To budeš lampy. Ty si to panka? Bude to pankuje na mňa teraz. Ty čo nás natáčaš, ty? Zoomujú na ňo. Môžeš zaberu ísť? Vedej, tak to potrebujem. Dávaj pokos! Ja som vydal volky! To som zasekol na tom strome! Zasekol skoro! Zasekol skoro! Ne! To je môj úplný šport teraz. Kde ste? Kde beží on? On beží normálne podvod pod to. Podvod. Z toho vidím. Ale on silno hádže, musím uznať. Viac než predpúšťaš. Vidíš ešte displej v slnku? Zadaj mi displej. Ty čo si to povedal? My nie sme zamilovaní pár, ty poprvé a ty M-ko čo, prosím ťa? Vy si tiež zamilovaní pár, ako neviem čo. On je len môj otrok, však na to mám. A ešte sa nasol kanál. Máš kanál ešte komu? Zmázať mám? Nie, Dobre, zmážem ho. nie, zmáš. Vieš, koľko mám tých odberateľov? Veľa, extrémne. Nezajímavé, viac ešte tak buď ticho. Buď ticho. No táto kamera bola, napísala sa, že to je internetová kamera. Že na YouTube je perfektná. No? Na YouTube to je perfektná kamera. 2007 bola. Tu sa idem hľadať. Taký hrubý. Počkaj. Chudák typek, ktorý uvidí túto fotku. Ty ako hlavu má veľkú? Tak, Tá, ty si to zničila. ďakujem. Never začalila. Haló. Keď máte nás auto, to sa zabije. Poď preč, nech si ho sa bude. Dobre, pokáž, že Hmla? na ňo DNA. DNA, všetko bude na ňo. To si nezabij. Čurák. Radovan. Čo ma fotíš? Nefoť, on to zomuje. Naše Nie, teraz som začala. Svieti? Svieti svetlo? Nie. To je lampa v nočnom deň, na nočne. Na noci. Jen čo, popáča sa? Tak. Tá, ty futbalista. A tyranista je ešte, futbalista tyranista tento je človek. Hráme tyranista. Ideme na to ihrisku si zahrať dvakrát slepú babu? Ty si čistý človek, asi opak neviem. Prečo? Vieš, že to, že sa môžeme zavzígať a tento pán nemá orientačný zmysel. Čo je orientačný zmysel? No vidíš, ty ale nemáš hlave, no vidíš. Orientačný zmysel, vieš čo to je? Nie. Toto, že ty si môžeš sa orientovať, že môžeš sa orientovať v bludiskách. Ja sa viem orientovať po Prade. Toto tu je butisko. Čo? Bludisko? Po Prade poďme. butisko. No poď. Poďme to hrať. Na tomto ihrisku? A prvý začne Radová. Boha nie. Lebo nemá orientačný zmysel, či čo? Dovidenia. Nie. Poď, ideš. Preč. Poď s nami. Nie. Radovan. Choď predsa tam. Nebudeme ťa píla? Poď, musíme sa stratiť z kamery. Ja vás dovidím. O to môžete si zapamätať. Čo veď sa nerobia?
Čemu sa idú? Idem za nimi. O, jak vidím. Ja som to vedel. Je taký sprostý. Nie som taký slepý. Víš, tá ozvena. Mňa tam nejdem. Budem sa byť s blatom. Čo sa budeš výšak? Čo si povedal? Čo? Budeš výšak? S tebou áno. No vidíš. Myslíš, že to za malý človek, nebo? Jen? Ani ja si nemyslím.